Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal zákonníkom a farizejom: Beda vám, zákonníci a farizeji, pokrytci, lebo zatvárate nebeské kráľovstvo pred ľuďmi. Sami doň nevchádzate a tým, čo vchádzajú, vojsť nedovolíte. Beda vám, zákonníci a farizeji, pokrytci, lebo obchádzate more i zem, aby ste získali jedného novoverca, a keď sa ním stane, urobíte z neho syna pekla, dva razy horšieho, ako ste sami. Beda vám, slepí vodcovia, hovoríte, kto by prisahal na chrám, to nič nie je, ale kto by prisahal na chrámové zlato, toho už viaže. Hlupáci a slepci, čo je viac, zlato či chrám, ktorý to zlato posvecuje? Alebo kto by prisahal na oltár, to nič nie je, ale kto by prisahal na dar, čo je na ňom, toho už viaže. Slepci, čože je viac, dar či oltár, ktorý ten dar posvecuje? Kto teda prisáha na oltár, prisáha naň i na všetko, čo je na ňom, a kto prisáha na chrám, prisáha naň i na toho, ktorý v ňom býva. A kto prisáha na nebo, prisáha na Boží trón i na toho, čo na ňom sedí. Počuli sme slovo Pánovo. Matúšovo evanjelium má svoju takú vernú štruktúru. Je rozdelené na činnosti Pána Ježiša a na jeho reči. A toto je posledná reč, ktorú hovorí, môžeme ju nazvať reč na vrchoch, Sinaj, a vlastne neskôr ju dokončí na Olivovej hore. Prvú reč mal na hore blahoslavenstiev. Aby sme pochopili túto poslednú, je dobre poznať tú prvú, lebo má určitú štruktúru a odvolania sa. V Lukášovi napríklad nájdeme v jednej reči, ako hovorí, ktorí sú blahoslavení, a potom hneď niektorým beda. No a na začiatku Pán Ježiš na vrchu blahoslavenstiev začína blahoslavenstvami a tu začína túto reč beda. A oni sa v podstate istým spôsobom tak na seba odkazujú. Blahoslavenstva si môžeme z takého nadhľadu predstaviť ako miesto alebo spôsob života, kde nebo sa stretá so zemou. Kde je človek chudobný duchom, kde je tichý, kde je čistého srdca, kde je ten, čo rozdáva milosrdenstvo okolo seba, ten, čo prináša pokoj. Tam sa stretá nebo so zemou. Naopak, toto beda poukazuje, že kde sa to nebo od zeme vzdialuje. Kde ako keby žiaľ veci sa prekrúcajú. No a nebo sa stretá so zemou tam, kde vzniká správny poriadok, hierarchia. Čiže to, čo je nižšie, chváli to, čo je vyššie. A naopak túto to farizei ako si dokážu prekrútiť. Ale buďme trošku opatrní, keď ich odsudzujeme, lebo v podstate istým spôsobom robia niečo dobré, ale je v tom niečo zlé. Snažiť sa získať nejakého novoverca je v podstate dobrá vec. Koľký z nás sa snažia jednoducho získať niekoho pre Krista, takže vyhľadávajú ako ľudí, aby prešli od stavu, povedzme, veriaceho v niečo iné alebo neveriaceho vo veriaceho. Tu vidíme, že farizei v podstate sa snažili prilákať ľudí k Tóre, ale viacej ešte než k Bohu, k sebe. A tam bol ten problém. A toto je vždy nebezpečné, že ak chcem niekoho priviesť ku viere, ale takže vlastne k sebe. A tam bolo možno nejaké pretekanie sa medzi nimi, že kto bude mať viacej učeníkov, kto bude mať viacej nasledovníkov. Aj my máme túžiť, aby povedzme naši blízki boli veriaci, ale nie podľa našej predstavy alebo podľa nás, ale aby milovali Pána Boha. Nie preto, aby sme si odfajkli, že a niekoho som priviedol k Tebe, Bože, ale preto, aby bol Boh oslávený v tom človeku.
Čiže mať ten správny poriadok. Je dobré vlastne priniesť dary do chrámu, ale myslieť si, že moje dary posvedzujú tento chrám, že moje kvety, moja práca, čo by bez toho bolo, však Bože. No, je to prekrúcanie toho? Nie. To, že ja tu môžem slúžiť, to, že ja dám niečo na kostol, to posvedzuje mňa v prvom rade. A z toho sa ja teším. Ten správny poriadok do seba dostať, ako niekedy je to také nešťastné, keď chceme napríklad, že dajme toto a toto do obetných darov a je tam takéto, že zvýrazníme to, čo sme priniesli a v skutočnosti to možno, že len rodičia kúpia, dajú a možno, že to chcú niekedy aj späť. Boli také tendencie, raz sme boli na tábore ako bohoslovci, že dajme tam loptu, dajme tam sväté písmo. No dobre, ale ste rozhodnutí, že už to nikdy neuvidíte? Že sa toho vlastne tým pádom zriekate? Lebo to už nemôžete si zobrať späť len pre nejakú maškarádu, že my sme tam dali loptu ako nejaký... Nie, tam sa nedávajú symboly. Len také obrazné, ale má to byť niečo, čo Boh vlastne posunie ďalej, že pre iným spôsobom pre Boha, že napríklad pre chudobný a tak ďalej. Alebo keď niečoho sa zrieknem, lebo na obetovanie by sme mali niečo priniesť. Že zrieknem sa niečoho a očakávam, že moja obeta vlastne doplní niečo a bude tá svätá omša iná, lebo ja som tam niečo priniesol. Nie, to je o tom, že áno, ja sa niečo zrieknem, ale to, čo ja prinesím, je vždy len tá jedna kvapka, ktorú dá kňaz do toho, kde dá vlastne do kalícha, do ktorého dá celé víno. Základom je Ježišova obeta. Jeho obeta je tým prameňom. A tá ma posvedcuje. Pokiaľ ja si myslím, že svojou činnosťou niečo vyzdvihnem, nesprávne. Tak ako keď sa stretáme, povedzme, okolo nedeľného obeda. Ako keď sa stretáme na štedrovečernú večeru. Ak je pre nás tým stredobodom, že aké úžasné jedlo tu je, tak sa to môže potom prekrútiť. Stredobodom je jednoducho to, že Boh nás spája. Potom to, že sme tam my a každý je ten pre druhého a potom je to jedlo. Lebo blahoslavení sú chudobní duchom, že majú to správne usporiadané. Blahoslavení sú tichí, že dávajú priestor pre toho druhého. Blahoslavení sú čistého srdca. Ale pokiaľ my to prekrúcame, že áno, že toto bolo dobré stolovanie, lebo tam bolo dobré jedlo, a je nám jedno, či tam bol Pán Ježiš, no nemôžeme povedať, že to bolo dobré potom. To je to, čo jednoducho prekrúca, že to nižšie, nemôžeme sa snažiť dať vyššie, ale zachovať na správnom mieste. Farizei v toto mnoho nepochopili, a možno, že aj nám ľahko unikne tá podstata, lebo pamätajme si, že my vlastne chceme dobro, len mnohokrát zle to usporiadame. Lebo diabol vie, že všetko okolo nás je dobré a čo sa snaží teda len to prekrútiť, poprehadzovať. To, čo nás ochráni, je to, čo robí apoštol Pavol. Jednoducho za všetko ustavite vzdáva vďaky Bohu. A ak sa budeme chváliť po Božích cirkvách, tak je to, že tešiť sa, že Boh nám dal tú milosť, aby sme mohli pre Neho niekedy sa radovať, niekedy pre Neho trpieť, ale radovať sa z toho, že plníme Otcovú vôľu. A vtedy sa stretá nebo so zemou. A to je pre nás to dôležité. Amen.